Vedeli ste, že ovce sa niekedy nemuseli strihať, no dnes by bez pomoci človeka neprežili. Predchodcovia dnešných moderných oviec nemali vlnu, ale srsť a na jar im vypadala. Súčasné ovce boli šľachtené za účelom veľkého množstva vlny, pretože niekedy to bola veľmi drahá komodita. Čo ste isto nevedeli, že v súčasnosti sú náklady spojené so strihaním oviec väčšie ako zisk z predaja vlny. Ovčia vlna sa niekedy používala na výrobu odevu, ale v dnešnej dobe tvorí textil z ovčej vlny iba 1% svetovej produkcie. Najväčšie percento na trhu tvorí syntetický textil, a to viac ako 60%. A toto je jeden z dôvodov, prečo je cena ovčej vlny veľmi nízka. Takže strihanie oviec a lám nie je pre chovateľa ziskom, ale čistou stratou. A prečo to teda vlastne robíme? Neostrihané zvieratá by v lete trpeli prehriatím, v ich vlne by sa zdržiavali parazity, mali by problém s pohybom. Je to welfare a cesta k spokojnejším zvieratám.